Čaute. Ukážem vám, ako sa dá zložkovať súbory, teda aplikačky do zložiek, ako sa dajú potom rozložkovať. Keď máte viacero aplikácií na telefóne, tak sa dajú jednoducho spojiť do jednej väčšej zložky. Môžete ich tam dať viac, koľko chcete. Pracovne jednotlivých, alebo keď už je ich tam strašne veľa a nie je už tam vidieť, tak otvoríte zložku. Zložka sa dá pomenovať, dajú sa tam potom pridať ďalšie, prípadne aplikačky. Ak tam nejakú nechcete, alebo to chcete vyhodiť, zase jednoduchým spôsobom. Slúži to na to, aby tie aplikačky v tom telefóne boli prehľadnejšie. Tak. Čaute.